Ahojte. Dynamo s príkonom 5 kW a účinnosťou 0,9 napája elektromotor s napätím 220 V a účinnosťou 0,8. Vypočítajte výkon dynama, straty v dyname a príkon motora. Straty v motore, výkon motora a prúd, ktorý dodáva dynamo do motora pri menovitom výkone dynama. Ide o taký zložitejší príklad, kde si treba hlavne dobre všetko označiť, rozkresliť, aby ste sa nepomýlili. Mám nejaké dynamo spojené s motorom. Dynamu dodávam nejaký mechanický príkon P1. Mechanický príkon sa mi v dyname zmení na nejaký elektrický výkon P2. Čas výkonu sa stratí delta P. Účinnosť dynama je eta. Dynamo mi generuje nejaký elektrický prúd I2 a mám na svorkách dynama nejaké napätie U2. Elektrický prúd I2 sa rovná elektrickému prúdu I1 s čiarkou, ktorým napájam motor, a elektrické napätie na svorkách dynama U2 sa rovná napätiu U1 s čiarkou napájacému napätiu motora. Motor mi mení elektrickú energiu na mechanickú energiu. Elektrický výkon dynama P2 sa rovná elektrickému príkonu motora P1 s čiarkou. Ten sa zmení na mechanický výkon P2 s čiarkou. V motore čas výkonu sa mi stratí v podobe delta P s čiarkou. Účinnosť motora je eta s čiarkou. Účinnosť dynama je eta. To takisto poznám. Čo poznám, som dal do zeleného krúžku, aby bolo to celé prehľadné. Poďme si teraz všetko zapísať matematicky, pomaličky, krok za krokom. P2, elektrický výkon dynama, deleno P1, mechanický príkon dynama, rovná sa eta, účinnosť dynama. Z toho vieme vypočítať, že P2, elektrický výkon dynama, sa rovná účinnosť eta krát P1, mechanický príkon dynama. To sa bude rovnať 5000 W krát 0,9, to sa rovná 4500 W. Takisto si môžeme teraz vypočítať straty v dyname delta P. Čiže delta P, straty výkonu v dyname sa rovná P1, mechanický príkon dynama, minus P2, elektrický výkon dynama. A to sa rovná 5000 W minus 4500 W, to sa rovná 500 W. Tak. Hlavne pomaličky, nepomýliť sa a krok za krokom. Takisto sme si vraveli, že P2, elektrický výkon dynama, sa rovná P1 s čiarkou, elektrický príkon motora. A to sa rovná 4500 W. Teraz ideme počítať motor. Pre motor si môžeme zapísať, že P2 s čiarkou, mechanický výkon motora, deleno P1 s čiarkou, elektrický príkon motora, sa rovná eta s čiarkou, účinnosť motora. Z toho si vieme vypočítať, že P2 s čiarkou, mechanický výkon motora, sa rovná P1 s čiarkou, čo je elektrický príkon motora krát účinnosť motora eta s čiarkou.
to je 4500 W krát 0,8 a to sa mi bude rovnať 3600 W, že je P2 s čiarkou, čo je mechanický výkon motora. Teraz si môžeme vypočítať straty v motore. Delta P sa rovná P1 s čiarkou, čo je elektrický príkon motora, minus P2 s čiarkou, čo je mechanický výkon motora, a to sa rovná 4500 W minus 3600 W a to sa bude rovnať 900 W. No. Ostávame vypočítať už len prúd I2 alebo I1 s čiarkou. Takže vieme, že pre P2 výkon dynama platí, že P2 sa rovná I2 krát U2. Z toho si zapíšeme, že I2 sa rovná P2 lomeno U2, to sa rovná 4500 W lomeno 220 V a to mi vyjde 20,45 ampéra. Hlavný princíp toho príkladu je hlavne na základe zadania si celú vec nakresliť a do obrázka si všetko správne zaznačiť. Takisto pomôže, keď si vlastne tie fyzikálne veličiny, ktoré vlastne poznáte, dáte do krúžku, aby bolo z obrázku jasné, čo poznám a čo nepoznám. Takisto je dobre si zaznačiť rovnosti, čo platí. Áno, že U2 rovná sa U1 s čiarkou, I2 rovná sa 1 s čiarkou, P2 rovná sa P s čiarkou, P1 s čiarkou. No, čiže základné rovnosti. A potom rád rádom všetko zrátať. To je všetko, verím, že príklad sa vám páčil a teším sa na ďalšie zaujímavé, jednoduché aj komplikované príklady. Majte sa, ahojte.